Máme bobra. Ja neviem čo to je, strašný záber. A kope to... Ježiš. Aha, dole to je. Navrch to vyšlo, neviem čo to je. Je nám k tebe, či? Poď, ak chceš, ale nepadni do vody. Nechcem, aby mi to vošlo do tých kríkov, ale v tých prúdoch a ťažko to ide odtiaľ, aha. Neviem čo to je. Sponzor programu. Sentex. Hen pri tom konári pekne zabral. Hen. Dve otáčky. Dve A vyzerá otáčky. to na bolenia. Blbeň. Miesto na miesto. Sa pustil do tých prúdov. Aby nevošiel do tých konárov na kraji. Nech sa nevypne, nech ho zdoláme. Vidíme čo máme. Zdvihnutá voda, prikalená. Krása. Tak neviem čo to je, ty vole. Ale pekný záber. Až do tých konárov hen vletel, však tak chceš to tam ukážeš, kde sú tie konáre a tam do nich vletel. Pekne. Až pomaly sa približuje ku nám. Nakoniec to bude jalec. Ak je jalec, tak je veľký, ale čo to, neviem, nevyzerá. Ja tu mám inak aj to vodné púzro. Počkaj, nie, tu hlavná voda, to neuvidíš nič. A je to čo to je? Asi vyzerá to na bolenia. Už to ide ku nám pekne tuto pod nohy. Je to boleň krásny. Pekný je. Že? Môže byť. Pekný boleň, pekný. Oj môj, tam nechoď. Pekný boleň. Boluje pekne, ale nechoď do tých prúdov. Torpédo. Sníka, ešte není unavený vôbec, ale... Neviem, ako vyťahnem túto, keď je veľká voda. Čak ho tu priťahnem. Tie prúdy to nie môžu dobrať. No pekný je. Taký je doobíjaný. No neviem, no. Keď ho tu tá voda tahala. Je to možné. Nie tam do konára. Ešte to prepoď. Poď. Je tam. Pekný je. Koľko môže mať? Neviem, však odmeráme ho, nech nie je dlho na suchu. Čakaj. Vidíš si udicu? Možno nejaký dotrhaný. Pekne dobitý chudák nejaký. Čak keď ho tu tá voda vadila. Je to možné. Na vrchu. $58. Môže byť. Áno. Tu má 59. Na chvoste. Dobre.